Slovensko nesúhlasí so zastavením dodávok energetických surovín z Ruskej federácie, ale musí rešpektovať rozhodnutia príslušných európskych orgánov, že do konca roku 2027 budeme od týchto surovín odstrihnutí a jedna východná surovinová závislosť bude nahradená druhou západnou. Reciprocita je základným pravidlom v medzinárodných vzťahoch. Prvá odpoveď vlády Slovenskej republiky na nepriateľské akty ukrajinského prezidenta v podobe zastavenia havarijných núdzových dodávok elektriny je preto úplne na mieste. Slovensko má právo na dodávky ropy. Preto na otázku, či si ukrajinský prezident želá ďalšie recipročné kroky, si musí odpovedať ukrajinský prezident sám a rozhodnúť, kedy dodávky ropy obnoví. Chcem pána prezidenta ubezpečiť, že na takéto kroky sme nielen pripravení, ale aj ako suverénna krajina oprávnení.